Čaute. Dnes si povieme niečo o draslíku, inak nazývaný aj potásium alebo kálium. Je to jeden z najdôležitejších minerálov v ľudskom tele, keďže je vlastne zodpovedný za dosť veľa činností. Hlavne teda je dôležitá jeho rovnováha k sodíku. Všetci vieme, že teda ľudská strava je dosť veľmi založená na vysokom príjme sodíku, ktorý sa pridáva v podstate všade, hej. Solíme, takisto v rámci potravinárskych výrobkov je pridávaný sodík. No a nastáva situácia, kedy vzniká nepomer vlastne v rámci ľudského tela. Čiže sodík dostatočne teda vo veľkej miere prevyšuje draslík v pomere možno až 3 až 5 ku 1 v prospech sodíka, čo nie je dobré, lebo bežný pomer by mal byť opačný teda. Mali by sme mať v tele viacej draslíka ako sodíka a optimálny pomer by mal byť 2 ku 1. Hej. Čiže tento nepomer nám vlastne vytvára rôzne zdravotné komplikácie, hej, ako zvýšená retencia vody, vysoký krvný tlak, takisto následne teda môžu vznikať aj všelijaké srdcové príhody, mozgové príhody, prostredníctvom toho, že máme vysoký ten krvný tlak. Takže pokiaľ chceme hlavne dostať telo do rovnováhy, tak mali by sme príjmať vyššie množstvo draslíka, ktorý teda dokáže neutralizovať tento sodík a vytlačať ho von z tela a pomáha vlastne obličkám tento sodík prebytočne vylučovať. Hej, takže máme tu teda túto formu tabletkovú, ktorá nám suplementačne pomáha vlastne doplňať tento draslík. Samozrejme, nemali by sme zabúdať aj na prírodzené zdroje, ako sú ovocie, zelenina, mliečne výrobky, mäso a tak ďalej, orechy napríklad. No ale samozrejme, vždycky je potrebné aj doplňať suplementačne tento draslík. Veľmi vhodný je aj na nervovú sústavu, čiže činnosť nervovej sústavy, tým pádom aj na prácu svalov, čo je veľmi dôležité pre správny športový výkon. Takisto pri športovom výkone tento draslík strácame, čiže odporúčil by som hlavne po športovom výkone doplňať draslík. Áno. No, ďalej teda tá funkcia dôležitá pre tých športovcov je v tom, že teda draslík nám udržiava telesné tekutiny vnútri bunky, keďže sa vyskytuje hlavne v bunkách, hej, vo vnútri bunky, kdežto príklad sodík sa vyskytuje aj v mimobunkovom priestore. No, dôležité teda aj z hľadiska vlastnej tvorby aminokyselín, teda podporuje tvorbu aminokyselín v tele. A tiež nám pomáha spracovať sacharidy formou, teda že dokáže glukózu premieňať, respektíve podporuje premenu glukózy na glykogén, ktorý sa nám neskôr uskladňuje v svalovej hmote, respektíve v pečeni a slúži ako energia. Čiže veľmi dôležité pre športovcov, hlavne teda aj tých či už vytrvalostných alebo aj silových, hej, teda pomáha nám navyšovať hladiny glykogénu. Čo sa týka dávkovania, tak základné dávkovanie máme napísané 1-krát denne, jednu tabletu. Jedna tableta obsahuje 100 mg draslíku, čiže nie je to veľa, je to cca 5% odporúčanej dennej dávky. Toto dávkovanie, samozrejme, čím viacej príjmame v strave sodíku, tým vyšší príjem draslíku by som odporúčal. Čiže kľudne 3-krát denne po jednej kapsule a nemusíte sa báť. Samozrejme pre ľudí, ktorí málo solia, respektíve vôbec nesolia a vyhýbajú sa vlastne potravinám, ktoré obsahujú sodík, tak tým by som neodporúčal suplementačne užívať veľký príjem draslíku, aby zase nevznikla moc veľká nerovnováha v prospech draslíku, tam zase môžu vzniknúť nejaké zdravotné komplikácie. Takže všetko by malo byť nejaké rovnováhe a takisto ten príjem draslíku musí byť závislý od toho, koľko aj sodíku príjmame v tele. Takže v skrátke, ľudia, čo príjmajú veľa sodíku a solia, príjmať aj viacej draslíku. Dobre, myslím, že to je všetko a vidíme sa na budúce. Čaute.